Dnes sme navštívili Ayvens Centrum na Vajnorskej ulici v Bratislave, aby sme sa opäť zoznámili s ďalšou zaujímavou ponukou na operatívny leasing, ale tentoraz musím rovno povedať nesmierne štýlovou. Lebo ak sa dá niečo zdôrazniť na Peugeote 2008, tak je to rozhodne štýl a dizajn. My si ho pokojne obzerajte. Ja zatiaľ doplním, že 2008 je celkom kusisko auta, pretože vonkajšie rozmery má porovnateľné napríklad s ikonickým Golfom, čo je nižšia stredná trieda však kompaktných vozidiel. Pozrieme sa však na 430 cm celkovej dĺžky a 260 cm rázvoru. To sa veľmi podobá na Golf, ale v čom sa Peugeot 2008 líši je výška. A to či už výška svetlá 16 cm alebo 152 cm celkovej výšky. A to je o 6 viac ako spomínaný Golf. Tak sa teda poďme pozrieť za dvere a pod kapotu. 2008 najnovšie ponúka aj alternatívu pre tých, ktorí milujú dízlové motory. Tie sa samozrejme už až tak veľmi neobjavujú, ale toto by mohlo byť niečo, čo má zaujímavé spotreby a ešte stále aj dynamické parametre. Základom je trojvalcový benzínový spaľovací motor s výkonom 100 kW, teda 136 koní, ale pomáha mu veľmi intenzívne aj elektromotor, ktorý je zabudovaný v automatickej 6-stupňovej prevodovke. Ten elektromotor má 15,6 kW, alebo teda 21 koní. No a spolu dohromady tento systém ponúka 107 kW a 145 koní výkonu a 230 Nm krutieceho momentu. Určite zaujímavé, pracovitý motorček. A otvorili sme dvere, takže pozrime sa aj do interiéru Peugeotu 2008, ktorý je rovnako štýlový ako exteriér a je tu niekoľko milých prvkov vrátane fyzických ovládačov. Tie musím vždy pochváliť, či už na tomto trošku zvláštne tvarovanom menšom volante, alebo táto flauta, ako ja hovorím, s ovládaním klimatizácie, prípadne nastavením audiosústavy a tak ďalej. Sme teda vo výbave Allure, treba povedať, a táto v sebe obsahuje okrem teda digitálneho 10-palcového iCockpitu, priznám sa, stále mám problém si nastaviť volant tak, aby som videl dokonale na budíky a samozrejme 10-palcový infotainment a to všetko spojené bezdrôtovo Apple CarPlay alebo Android Auto a množstvo aj bezpečnostných systémov, teda okrem tých pekných materiálov, ktoré tu vidíme. No ale máme tu aktívne udržiavanie v jazdných pruhoch, čítanie značiek, samozrejme pozornosť vodiča, to sú všetko veci, ktoré už auta dnes musia mať, ale aj predné a zadné parkovacie senzory, ktoré pomôžu pri manévrovaní v mestských podmienkach. K tomu všetkému automatická klimatizácia a aby som nezabudol, auto v tomto prípade stojí na 17-palcových kolesách. Práve som si posunul sedadlo na dĺžku 185 cm chlapa, aby som vám ukázal, že aj na rázvore 2,60 m tu môže byť celkom dostatok miesta, ale najmä, čo si vážim, teda ja to až tak nepotrebujem, ale vysokí pasažieri budú mať radosť, že na hlavu je tu naozaj veľká rezerva. Dostávame sa k ďalšej veľmi silnej stránke Peugeotu 2008 a to je batožinový priestor. V základnom tvare je tu 434 litrov, ale to je samozrejme len po plató. Keby ste chceli naložiť kufor až po strechu, tak je tu tých litrov 545. Po sklopení sedadiel delených 1:2 vznikne priestor 1015 litrov, opäť len teda po úroveň okien, ale keby sme to naložili, že úplne, tak je tu 1467 litrov. No povedzte, na takéto malé auto celkom dosť. Zámerne začínam týmto manévrovaním na dvore Ayvens Centra na Vajnorskej, pretože toto je jeden z tých prejavov hybridného pohonu, ktorý práve pri takomto manévrovaní v meste poskytuje veľmi príjemné, nehlučné poháňanie vozidla elektromotorom. A v zápätí sa teda samozrejme pripája aj spaľovací motor. Ono to pripájanie a zmena pohonov je v podstate nebadateľné. To už je dnes tak vymakané, že už nemáte pocit, že teraz naskočí motor až nejak sa to zatrasie. Čiže ten hybrid je zvládnutý veľmi spokojne. A tá dynamika je úplne v poriadku aj vďaka tomu, že ten elektromotor zabezpečuje také okamžité reakcie na plyn. Čiže ako náhle ja
pohľadkám pedál akcelerátora, hneď chce auto vyrážať dopredu, ale pravda je, aj teraz to bolo vidieť, že niekedy, ak sa má pridať spaľovací motor, tak tá prevodovka trošku zaváha. No, tak nemá oči, nevidí, nevie predvídať, čo chcem urobiť, ale naozaj tie povely nohou majú okamžité reakcie väčšinou. No a čo to znamená z hľadiska spotrieb? Samozrejme, ak hovoríme o hybridnom pohone, tak najmä v meste, teda takto, spotreba 4,9 je tá optimistická spotreba, ale ani pri dynamickej každodennej jazde v meste to nemusí byť ani o liter viac, úprimne. A pri trvalej jazde na diaľnici možno ďalší necelý liter sa pridáva, ale stále sú to výborné spotreby. Stále hovoríme o už nie malom aute a aj tá dynamika je zaujímavá. Tá základná dynamika je definovaná s rýchlením 8,3 z 0 na 100 a maximálka 260 km. To znamená, že pri 130 sa na diaľnici naozaj ten motorček nejako nenamáha, nevytáča. To je až prekvapujúca hodnota tej maximálnej rýchlosti. Nie, že by sme toľko chceli jazdiť, ale diaľnica tomuto autu absolútne nerobí problém. Rovnako mu nerobia problém rozbité cesty, pretože ten podvozok je nesmierne kompromisný. Áno, je taký tuhší, taký zodpovednejší, ale nie je to nejaký mäkký podvozok. Ten malý volant navyše dodáva autu taký športový feeling, takého športového ducha, ale zase treba povedať, že sú tu 17 kolesa a ja ani by som tie 18 možno ani tak netúžil po nich, lebo 17 sú tak akurát to maximum pre takéto auto. Teda pre Peugeot 2008, ktorý prináša štýl, veľmi zaujímavý hybridný pohon s veľmi príjemnými spotrebami a tým pádom aj zaujímavým dojazdom, pretože ak je tu 44 litrová nádrž, tak buďme realisti, cez 800 km bežne s týmto autom urobíte, to znamená, že ako často budete v meste chodiť tankovať? Raz za týždeň? To má význam sledovať týždenné akcie na čerpacích staniciach, ktoré bývajú viazané k niektorému dňu v týždni. Takže zaujímavý výkon, určite štýlový exteriér, príjemný interiér a celkovo tá výška a to nastupovanie poteší niekoho, kto má rád takúto konštrukciu auta, do ktorého sa veľmi príjemne nastupuje. Tak nastupte. Ďalšie zaujímavé ponuky operatívneho leasingu nájdete na drive.avens.sk. Nevlastnite, jazdite.